Príjemný podvečer, vážené dámy, vážení páni. Vítam vás na ďalšom diskusnom večeru Ústavu pamäti národa, ktorý je venovaný 30. výročiu sviečkovej manifestácie a o tom, aká bola vtedy situácia v Československu a v Poľsku. O tejto zaujímavej téme s nami prišli diskutovať dvaja slovutní odborníci, pán Michal Přeperský z Ústavu národnej pamäti v Gdaňsku a pán Pavol Jakubčin z Ústavu pamäti národa v Bratislave. Dal by som vám prvé slovo, pán doktor. Aká bola vlastne vtedy celková situácia v Československu? Vieme, že už bol koniec 80. rokov, ten režim už nebol taký pevný, ako na začiatku normalizácie, objavovala sa nespokojnosť, čo vlastne bola aj prejavom sviečko manifestácia. Mohli by ste nám približiť tú atmosféru, aká vtedy bola, aj to, prečo došlo k sviečkovej manifestácii, ako prebehla? Ďakujem za slovo, príjemný dobrý večer prajem. Keď teda budeme hovoriť o sviečkovej manifestácii, tak ako teda padla tá otázka, zasadíme ju, pokúsim sa ju zasadiť do takého rámca, do tej celkovej situácie, z ktorej vlastne pramenilo samotné organizovanie sviečkovej manifestácie a taktiež to, čo umožnilo, že prebehla tak, ako prebehla v takých podmienkach, že na ňu prišlo taký počet ľudí. Tá polovica 80. rokov, druhá polovica 80. rokov v Československu, kedy vlastne stále existoval ten normalizačný režim, ktorý už takmer 20 ročia teda sa snažil spoločnosť čo najviac utlmiť akékoľvek aktivity, akékoľvek pohyby v spoločnosti, ktoré by smerovali alebo vyjadrovali nejaké nesúhlasné stanoviská s tou oficiálnou politikou, s tou oficiálnou situáciou v štáte. Tá sa vlastne prejavovala, táto situácia, na všetkých úrovniach v spoločnosti. Osobitne v cirkvách a najmä teda v katolíckej cirkvi, pretože tá ako najväčšia cirkev, ktorá mala vlastne najväčší vplyv v spoločnosti, sa pociťovalo v tomto období akési prebudenie medzi veriacimi, osobitne medzi mladými ľuďmi. A toto prebudenie, ak to tak môžeme povedať, táto obnovená a znovu nájdená aktivita, najmä medzi teda mnohými mladými, sa taktiež neobjavila teda z ničoho nič, ale bola výsledkom niekoľkoročnej práce tzv. Malých laických spoločenstiev. Keby sme si teda mali približiť trošku tieto laické spoločenstva, boli to vlastne skupinky mladých ľudí, skupinky rodín, skupinky predovšetkým teda mládeže, študentov, ktoré vznikali už približne od konca 60. rokov, prelom 60. 70. rokov. Predovšetkým začínalo to v Bratislave a postupne takéto laické spoločenstva vznikali po celom Slovensku. A v tej polovici 80. rokov približne môžeme povedať, že takéto laické spoločenstva existovali už na celom Slovensku, takmer v každom meste, v mnohých väčších obciach boli takéto skupinky kresťanov, ktoré sa stretávali, ktorí aktívne sa snažili prežívať tú svoju vieru, spoznávať tú svoju vieru a čo bolo veľmi dôležité, snažili sa ísť ako keby s tým, čo zažívali aj von do spoločnosti. Čiže nie len tak uzavreto prežívať tú svoju vieru, ale v podstate nebáť sa a vychádzať aj navonok. Prejavovalo sa táto vlastne snaha, alebo to, že boli vedení k tomu nebáť sa prejaviť tú svoju vieru, sa prejavovala aj v spoločnosti čím ďalej tým viac. Predovšetkým sa približne od konca 70. rokov evidovala aj štátna moc, ale bolo to viditeľné vlastne na každom takom podujatí, veľmi zvyšovala účasť na náboženských púťach, na Slovensku osobitne. Skutočne tie tradičné miesta náboženských pútí, ako bolo napríklad teda Levoča, Šaštín, Marianka, Nitra Kalvária, Staré hory, Gaboltov a mnohé ďalšie
naozaj na Slovensku bolo viac ako 30 takých oficiálnych miest putnických a mnohé také regionálne, menšie putnické miesta, tak zažívali od toho konca 70. rokov a v priebehu 80. rokov obrovské oživenie v tom putníctve, kde veľmi často viac ako polovicu tých zúčastnených na tých púťach tvorili mladí ľudia. To bol jeden ako keby z dôsledkov takého toho náboženského oživenia, ktoré sa objavovalo, teda osobitne na Slovensku. Ďalším takým prejavom bola zvýšená aktivita, čo sa týka rôznych vydávania rôznych samizdatových časopisov, publikovania publikácií samizdatových. To popri teda ďalších bolo tiež badateľné, že v tom takom kresťanskom prostredí a osobitne teda v prostredí, ako bolo nazývané tajná cirkev alebo skrytá cirkev, dochádza k určitým takým zmenám v spoločnosti na tej úrovni tej skrytej cirkvi. A ďalším napríklad takým teda prejavom bolo, že mladí sa, nielen mladí, ale celkovo títo kresťanskí aktivisti sa veľmi zúčastňovali, začínali sa vo väčšej miere zúčastňovať na rôznych súdnych procesoch, ktoré boli s tými angažovanými veriacimi ľuďmi, ktoré stále teda prebiehali rôzne súdne procesy za účasť na náboženských duchovných cvičeniach, za prechovávanie náboženskej literatúry, za jej šírenie. A na týchto, to bol tiež ako keby jeden z prejavov toho, že títo ľudia stále vo väčšej miere začínajú sa angažovať v živote tej spoločnosti, začínajú dávať najavo tú svoju vieru a prestávajú sa ako keby báť toho režimu, tých rôznych represí, ktoré boli vyvíjané. No a môžeme povedať, že práve v tomto prostredí, a ešte čo som teda nespomenul, boli ďalším takým prejavom tejto zrastajúcej aktivity boli rôzne petície, ktoré osobitne v prostredí teda v tých kresťanských spoločenstiev sa čoraz väčšej miere šírili a ktoré získavali pomerne veľkú podporu. A osobitne takou jednou petíciou, ktorá má aj určité napojenie a určitý súvis s tou sviečkovou manifestáciou, bola veľká petícia, ktorá prebiehala v celom Československu od konca roku 1987, známa ako teda 31-bodová petícia alebo petícia moravských katolíkov, ktorú vlastne iniciovali dvaja aktivisti práve z Moravy a osobitne na Slovensku získala veľmi veľkú podporu táto petícia, kde bolo vlastne 31 bodov uvedených, za ktorými sa malo vlastne napraviť tá deformácia toho cirkevného života zo strany teda štátnej moci, ktorú vykonávala tú deformáciu. No a práve táto petícia ukázala na Slovensku, že je už veľmi veľa ľudí, ktorí sa neboja dať svoj podpis pod takéto požiadavky, dať riadne sa identifikovať s týmito požiadavkami a vystaviť sa tak do určitej miery možnosti akýchsi zákrokov a zásahov zo strany teda orgánov štátnej moci. A práve do tejto takejto situácie prišla vlastne myšlienka, tá myšlienka vznikla v zahraničí, konkrétne teda na pôde alebo u podpredsedu Svetového kongresu Slovákov Mariana Šťastného, ktorý prišiel s myšlienkou usporiadať sériu manifestácií. Osobitne mali takéto manifestácie prebehnúť pred československými zastupiteľskými úradmi v zahraničí a aj teda v Bratislave. Pričom na tých manifestáciách by vlastne ľudia vyjadrili požiadavku za dodržiavanie náboženských slobôd v Československu. No a táto myšlienka vlastne prostredníctvom Marian Šťastný túto informáciu sprostredkoval Jánovi Čarnogórskému a táto myšlienka vlastne na uskutočnenie takýchto manifestácií sa dostala do prostredia tejto skrytej cirkvi a tých hlavných aktivistov tejto skrytej cirkvi, ktorí sa na jednom stretnutí začiatkom marca 1988 rozhodli, že naozaj nastal čas a boli práve posmelení aj tou skúsenosťou zo zbierania tých podpisov pod tú petíciu, 31-bodovú petíciu alebo petíciu moravských katolíkov, ako bola nazvaná, že možno nastal čas na takéto verejné manifestovanie a vyjadrenie teda požiadaviek voči režimu. Požiadaviek, ktoré v každej
v tej slobodnej spoločnosti boli vnímané ako úplná samozrejmosť a tie požiadavky, ktoré vlastne priamo, za ktoré sa malo manifestovať, to bolo obsadenie upráznených biskupských stolcov na Slovensku podľa rozhodnutia Svätého Otca, pretože samozrejme aj štátna moc mala do určitej miery záujem obsadiť takéto biskupské stolce, ale kandidátmi, ktorých by vyberala ona. A ďalšou tou požiadavkou bolo úplné dodržiavanie náboženskej slobody v Československu a úplné dodržiavanie občianskych slobod v Československu. No a títo vlastne predstavitelia z prostredia skrytej cirkvi, títo aktivisti skrytej cirkvi sa rozhodli, že aj teda v Bratislave sa pokúsia zorganizovať manifestáciu na podporu týchto požiadaviek, taký tichý protest, ktorým sa pripoja teoreticky aj teda k tým manifestantom, ktorí budú manifestovať vlastne aj v zahraničí pred tými zastupiteľskými úradmi československými v zahraničí. Konkrétne, ako potom prebiehala vlastne tá príprava tej samotnej manifestácie, jeden teda z tých hlavných aktivistov, hlavných aktérov, František Mikloško, poslal oficiálnu žiadosť na obvodný národný výbor v Bratislave 10. marca, kde vlastne informoval o tom, že je pripravované takéto zhromaždenie a v duchu toho, čo ukladal zákon, aby úrady boli riadne o tom informované, informoval, že takáto manifestácia, takéto zhromaždenie občanov sa 25. marca o 18. hodine uskutoční na Hviezdoslavovom námestí. Štátne orgány následne rozprúdili celú takú sériu opatrení, ktorými chceli vlastne zamedziť, aby sa takéto podujatie uskutočnilo. Jednak samozrejme na tej oficiálnej úrovni bolo Františkovi Mikloškovi odpovedané, že takéto podujatie nie je možné uskutočniť, pretože teda nedokáže ani on, ani nikto z organizátorov zabezpečiť jeho pokojný priebeh. A teda, že to zhromaždenie sa nepovoľuje. A popri tom vlastne začali aj štátno-bezpečnostné orgány vyvíjať celú sériu opatrení, ktoré mali smerovať k tomu, aby ľudia jednak neprišli na túto manifestáciu a prípadne, aby sa čo najviac táto manifestácia nejakým spôsobom prezentovala ako nejaké dobrodružné hnutie pár ľudí, ktorí podporovaní zo zahraničia snažia sa rozvrátiť a vlastne ako keby vyjadrovať nespokojnosť s tými pomermi, ktoré v Československu sú. Čo sa týka teda takých konkrétnych protiopatrení, ktoré sme mali smerovať voči tejto manifestácii, bola vlastne vyhlásená náčelníkom správy Zboru národnej bezpečnosti Západoslovenského kraja podplukovníkom Štefanom Mikulom mimoriadna bezpečnostná akcia, ktorá vlastne uviedla následne do pohotovosti jednotlivé zložky Zboru národnej bezpečnosti, verejnej bezpečnosti, štátnej bezpečnosti. No a k takým tým už potom konkrétnym opatreniam, ktoré priamo v tých dňoch pred manifestáciou mali zamedziť účasti ľudí, tak patrili samozrejme zadržanie tých konkrétnych aktivistov alebo tých, o ktorých štátna moc predpokladala, že budú vystupovať a že budú hlavne organizovať tú manifestáciu, čiže zadržanie Františka Mikloška, Jána Čarnogórskeho a monitorovanie Jána Chryzostoma Korca. Ďalej opatrenia, ktoré mali zamedziť napríklad tomu, aby sa do Bratislavy dostali ľudia z okolitých krajov alebo z iných častí Slovenska. Bolo určených približne do 30 bodov v Bratislave takých stanovišť, kde vlastne boli umiestnené hliadky verejnej bezpečnosti, ktoré mali vykonávať kontrolu občanov, ktorí prechádzali tými miestami, kontrolu vozidiel. A v prípade, že teda mali podozrenie, že tieto napríklad autobusy smerujú práve na túto manifestáciu, tak ich mali upovedomiť o tom, že tá manifestácia sa nebude konať, že to bolo celé zrušené, majú sa vrátiť, odkiaľ prišli. Prípadne, ak by tí účastníci ďalej chceli ísť na tú manifestáciu, mali vyslovene pokyny hľadať nejakú, vykonať technickú prehliadku vozidla, nájsť nejakú závadu a vlastne z takého dôvodu buď to vozidlo vlastne odstaviť, alebo ich otočiť naspäť, aby sa vrátili, odkiaľ prišli. Popri tom štátne orgány sa vlastne rozhodli aj
pôsobiť priamo na veriacich ľudí prostredníctvom oficiálnych predstaviteľov cirkvi, predovšetkým teda katolíckej cirkvi, kde vlastne bolo rozhodnuté, že majú títo oficiálni predstavitelia katolíckej cirkvi sa dištancovať od tejto manifestácie a je známe potom aj vystúpenie v televízii, aj teda prejavy, ktoré v tejto súvislosti mal Štefan Zárecký, miestny vlastne farár tu v Bratislave, ktorý priamo odrádzal teda ľudí od toho, aby sa zúčastnili na tejto manifestácii. Osobitne potom prebiehali teda prípravy v tých bezpečnostných zložkách, kde bolo zmobilizovaných takmer tisíc príslušníkov, technika, zásahová technika, ktorá mala vlastne potom priamo pôsobiť na tom námestí, aby vlastne to ten priebeh toho tej manifestácie, toho zhromaždenia bol čo najviac vlastne usmernený, čo najviac vlastne ovplyvnený, obmedzený, aby nebohla tá manifestácia prebehnúť v nejakom takom väčšom meradle. Čo môžeme tiež spomenúť, že bola zriadená osobitná taká politická komisia, ktorá zasadala vlastne v hoteli Carlton, kde takí najvyšší predstavitelia štátnej moci vlastne mali sledovať ten priebeh tej samotnej manifestácie, ako bude prebiehať v tom hoteli Carlton, to je známe, kto sa tam vlastne zúčastnil, že tam bol takí tí najvyšší predstavitelia, ako napríklad Štefan Lazar, čo bol minister vnútra Slovenskej socialistickej republiky, Miroslav Válek, minister kultúry, Gejza Šlapka, čo bol vedúci tajomník ústredného výboru KSS v Bratislave, a potom ďalší, Vincent Máčovský, taký známy pomerne námestník, alebo teda riaditeľ odboru pre veci cirkevné na ministerstve kultúry, Štefan Mikula, to bol ten spomínaný náčelník Zboru národnej bezpečnosti vlastne hlavného mesta Bratislavy a západoslovenského kraja a ďalší ešte, napríklad Alois Lorenc. Priamo potom od 17. hodiny, keďže sa blížila vlastne hodina, kedy sa malo uskutočniť o 18. tá manifestácia, to zhromaždenie, tak vlastne už v priebehu dňa bezpečnostné orgány, bezpečnostné zložky sa vo zvýšenej miere pohybovali po meste, aby obrnené vozidlá, transportéri, aby teda odradili ľudí od účasti na tejto manifestácii. A potom priamo teda od 17. hodiny bolo uzavreté námestie Hviezdoslavove, keďže už tam bolo zhromaždených niekoľko tisíc ľudí a vlastne rozhodlo sa o tom, že ďalší ľudia už nemajú byť púšťaní na toto Hviezdoslavove námestie, aby ten počet tam príliš nenarástol. Tým, ktorým sa vlastne podarilo presunúť na námestie, to bolo zhruba 2000 až 3000 ľudí, z ktorých teda nie všetci priamo sa potom zúčastnili aktívne na tej manifestácii. Bolo tam tiež niekoľko stoviek až tisíc ľudí, ktorí vlastne sa pozerali schodníkov, dá sa povedať. Ale teda tých zhruba 2000 ľudí, ktorí priamo sa dostali na námestie a išli aj manifestovať, tak o tej 18. hodine, podľa toho, ako bol ten program ohlásený, sa vlastne dostali do stredu toho námestia, priamo pred budovu divadla a zapálili si sviečky a vlastne začala, podľa toho, ako bol ohlásený ten program, začala samotná manifestácia zaspievaním štátnej hymny, zaspievaním tzv. Pápežskej hymny, ono sa volá teda pápežská hymna, ale je to teda tá známa pieseň v sedmobrežnom kruhu Ríma a následne modlitbou ruženca. Po tomto začiatku vlastne začal zásah aj bezpečnostných zložiek, príslušníci verejnej bezpečnosti, štátnej bezpečnosti sa vlastne tí, ktorí boli neuniformovaní v štátnej bezpečnosti, sa zamiešali medzi ľudí a začali vlastne pôsobiť v tom zmysle, aby sa to zhromaždenie rozišlo. Vlastne prišli autá verejnej bezpečnosti, ktoré upozorňovali ľudí, aby sa rozišli, že to zhromaždenie nie je povolené a následne vlastne začali rozdeľovať ten dav ľudí a vlastne určite ste videli aj vlastne tie zábery, ktoré sú zachované ako priamo autami, teda snažili sa vojsť medzi ľudí a spôsobiť, aby ten dav sa rozdelil, aby vlastne sa rozišli tí ľudia.
Napriek tomu, teda napriek pomerne neprimeranému zásahu, kedy naozaj tí ľudia boli bití, boli strhávaní na zem, boli im vlastne vybijané z rúk, vyrážané tie sviečky. Napriek tomu tí zúčastnení ľudia boli osobitne si vedomi toho, že musia si zachovať pokoj, a to bola vlastne ako jedna z takých podmienok, že sa tá manifestácia uskutoční, že za žiadnu cenu sa nedať vyprovokovať. A teda tu približne pol hodinu do tej pol siedmej večer na tom námestí naozaj tá scéna bola taká, že tí ľudia stále znovu a znovu vracali na to námestie a tí, alebo do stredu toho námestia, a tie zasahujúce jednotky ich neustále odtiaľ vytláčali, autami do nich teda vchádzali, bili ich, strhávali ich na zem, a pár minút pred pol siedmou vlastne prišiel rozkaz, keďže sa nedarilo tých ľudí nejakým spôsobom rozdeliť a vytlačiť, a nasadiť vlastne vodné diela, ktoré boli pripravené v zálohe, na čo skutočne začal vlastne do davu tých ľudí striekať tie prúdy vodného diela. Avšak už vlastne sa blížilo k pol siedmej hodine, kedy aj podľa programu tá manifestácia mala končiť, a tak keď vlastne sa ľudia domodlili rúženec, tak sa začali rozchádzať. Vtedy vo zvýšenej miere vlastne začali bezpečnostné orgány zatýkať účastníkov tejto manifestácie, alebo aj ľudí, ktorí boli naokolo, predvádzať ich vlastne na vypočúvanie. A to je potom známe vlastne, že približne 140-141 ľudí bolo zadržaných, ktorí následne, niektorí až do rána nasledujúceho dňa, boli vlastne vypočúvaní a prebiehali s nimi také základné teda úkony ako vyšetrovanie, prečo sa zúčastnili na manifestácii. Čo som možno zabudol spomenúť, je, že režim sa vlastne snažil, štátna moc sa snažila obmedziť ten počet ľudí aj takým spôsobom, že v ten deň, to bol piatok toho 25. marca, bol to vlastne týždeň pred Veľkou nocou, ten nasledujúci piatok 1. apríla bol Veľký piatok, tak bolo rozhodnuté taktiež, aby sa nezúčastnili študenti na tejto manifestácii, tak vysoké školy vlastne udelili študentom voľno a mali byť uzavreté internáty. Študenti sa museli jednoducho odísť z Bratislavy, tí, ktorí boli teda mimo bratislavský domov, priamo s upozornením, že kto sa zúčastní tej manifestácie a vlastne bude tam legitimovaný, že sa tam zúčastnil, tak mu hrozí vylúčenie zo štúdia z vysokej školy. Samotná teda manifestácia a samotný najmä ten zásah bezpečnostných orgánov vyvolal následne veľkú vlnu nesúhlasných reakcií, predovšetkým teda zo zahraničia, kde skutočne tá udalosť, keďže boli prítomní novinári zo zahraničných médií, sa dostala na prvé stránky zahraničnej tlače, a vlastne aj tí domáci pozorovatelia, ktorí tu boli, tí aktivisti tajnej cirkvi, okamžite o tom informovali svojimi cestami, ktoré mali, či už Antona Hlinku, ktorý vlastne pracoval v Hlase Ameriky, v rozhlasovej stanici Hlas Ameriky, alebo teda Slobodná Európa aj, a on taktiež to vlastne prispel následne k tomu, že celý ten zásah, ako prebehol ten neprimerane tvrdý zásah, bol medializovaný, a vlastne vo svete sa zdvihla taká vlna odsudzujúca zásah režimu. Čo môžeme na záver povedať k tomu, že skutočne táto manifestácia je takým prejavom tej vzrastajúcej odvahy ľudí, ktorí sa rozhodli takouto spokojnou formou vlastne vyjadriť úplne bežné požiadavky, ktoré v každej normálnej spoločnosti museli byť vnímané ako úplne akceptovateľné. Avšak teda v tých podmienkach toho normalizačného režimu štátna moc to vnímala ako nejaké veľké ohrozenie. Už aj preto, že takáto manifestácia vlastne bola prvým takým väčším zhromaždením v podstate po 20 rokoch. Naposledy sa takáto nejaká väčšia manifestácia, alebo teda priamo demonstrácia, uskutočnila naposledy v 69. roku na výročie okupácie vlastne Československa vojskami Varšavskej zmluvy. Takže skutočne ten význam bol v tom, že bola to taká predzvesť ako keby zmien, ktoré následne mali prísť, pretože ľudia
ľudia sa začínali stále viac angažovať a strácali akýsi ten strach, ktorý bol šírený umelou spoločnosti a boli vlastne ochotní takýmto spôsobom dať najavo to, ako zmyšľajú, ako cítia. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem tiež pánovi doktorovi Jakubčinovi za jeho zasvetený výklad a položím teraz otázku nášmu druhému hosťovi ohľadom toho, že aká bola vtedy situácia v Poľsku, predsa len tam boli pomery troška iné, aj keď podobné, ale vieme, že tá opozícia tam bola na inej úrovni, tam bola teda ako opozícia cirkevná. Môžete nám porozprávať teda, aké o poľských súvislostiach, sviečkové manifestácie a ako to Poliaci toto obdobie prežívali? Ďakujem bardzo. Na początek zacznę od tego, że bardzo przeproszę, że będę mówił po polsku. Bardzo bym chciał mówić po słowacku, ale niestety to mogłoby się zakończyć katastrofą. Ďakujem veľmi pekne. Na začiatku by som sa chcel ospravedlniť, že budem hovoriť po poľsky. Veľmi by som chcel hovoriť po slovensky, ale bohužiaľ si myslím, že by sa to skončilo veľmi zle. Tematem mojego wystąpienia będzie próba nakreślenia sytuacji w Polsce w roku 1988 i oczywiście odniesienie do tego, co mówił mój przedmówca, a więc też próba pokazania pewnych podobieństw i różnic w działalności opozycji, ale też i władzy w Polsce i na Słowacji. Pokusím sa vám teraz predstaviť, čo sa dialo v Poľsku v roku 1988. Samozrejme, chcela by som nadviazať už aj na to, čo tu bolo povedané. Budem hovoriť o podobnostiach, ale aj rozdieloch v činnosti opozície, ale aj vlády. I nie będzie pewnie specjalnym zaskoczeniem, jeżeli powiem, że w moim przekonaniu dominują jednak zasadnicze różnice pomiędzy sytuacją w Czechosłowacji, na Słowacji, a w Polsce. Určite vás neprekvapí, ak poviem, že existovali veľmi veľké rozdiely medzi situáciou v Československu a na Slovensku a v Poľsku. Bo jeżeli możemy powiedzieć, że w 1988 roku w Czechosłowacji mieliśmy do czynienia, podobnie jak powiedział już wcześniej mój przedmówca, z końcem systemu normalizacji, czy też z jakimś takim rozkładem tego systemu husakowskiego, o tyle system, który panował w Polsce, w jakimś sensie też był systemem normalizacji, ale jednak bardzo innym. Zatiaľ, čo v Československu v roku 1988 sme mali dočinenia s akýmsi rozkladom normalizácia husakovského systému, v Poľsku môžeme tiež hovoriť o istom druhu normalizácie, ale trochu sa odlišoval. I myślę, že najlepším symbolem tego, na čem polega różnica, jest postać Wojciecha Jaruzelskiego. Człowieka, którego widać tutaj w towarzystwie Michaiła Gorbaczowa, zdjęcie z roku 1988. Bo w roku 1988 w dalszym ciągu Jaruzelski był liderem polskich komunistów, a był nim od roku 1981, od wprowadzenia stanu wojennego. Myslím, že symbolom tohto obdobia je Vojtech Jaruzelský, ktorého na fotografii vidíme s Michailom Gorbačovom. Táto fotografia pochádza z roku 1988. Totiž Jaruzelský bol lídrom poľského komunizmu od roku 1981, čiže od zavedenia staneného práva. No i właśnie stan wojenny, to chyba podstawowa i kluczowa różnica pomiędzy Polską a Czechosłowacją, kiedy myślę stan wojenny, to przede wszystkim zdławienie Solidarności. Bo jeżeli mój przedmówca mówił o tym, że pewnym aktem odwagi na Słowacji było podpisanie petycji w obronie kościoła katolickiego, kościoła ukrytego, czy w ogóle praw katolików, o tyle podobny podpis w latach 80. pewnie w Polsce też był aktem odwagi, ale była to zupełnie inna odwaga i zaraz powiem, na czym polegała ta różnica przede wszystkim. Totiż
Ak hovoríme o zásadných rozdieloch medzi Československom a Poľskom, tak musíme si uvedomiť, že vyhlásenie stanného práva znamenalo porážku solidarity. A ak sme hovorili, že na Slovensku ten podpis bol symbolom odvahy, podpis za obranu cirkvi a náboženských práv, tak v Poľsku takýto podpis bol tiež symbolom istej odvahy, ale bolo to oveľa iné. Różnica polegała na tym, że chociaż Solidarność jako 10-milionowy ruch społeczny przeciwko komunizmowi został rozbity i instytucje i struktury tego ruchu zostały rozbite, o tyle pewien duch samoorganizacji, pewien duch głębokiego sprzeciwu przeciwko komunizmowi, on po stanie wojennym głęboko w latach 80. i do 88. roku w Polsce się utrzymywał. Mówiąc krótko, w 1988 polskie podziemie miało już 7 lat, ale liczyło sobie kilkadziesiąt tysięcy ludzi, kilka tysięcy pism drugoobiegowych i pewnie dobrych kilka tysięcy tytułów książek ukazujących się poza cenzurą. To jako przykłady tego, jak działało to alternatywne społeczeństwo. Najväčší rozdiel teda spočíval v tom, že Solidarita to bolo hnutie desiatok miliónov ľudí, ktoré bojovali proti komunizmu. A napriek tomu, že stanné právo znamenalo, že jej štruktúry boli zničené, tak ostal tu istý duch samoorganizácie a protikomunistického odporu. A vydržalo to vlastne od vyhlásenia stanného práva až do roku 1988. Čiže v Poľsku vlastne už v roku 1988 7 rokov fungovalo podzemie, ktoré tvorili desiatky tisíc ľudí. Vydávali sa tu tisícky ilegálnych časopisov a desiatky tisíc kníh, čiže vznikla tu akási alternatívna spoločnosť. I Wojciech Jaruzelski, človek, ktorý vprovadil stan vojenny, pokonal Solidarność, tak naprawdę nie był w stanie pokonać społeczeństwa. I był takim też niezwykłym przykładem człowieka, który zaczynał swoją karierę polityczną w 81, czy jako lider polityczny w 81 roku, jako generał, jako człowiek o bardzo twardych poglądach. W 87-88 roku Wojciech Jaruzelski przedstawiał siebie tak w Polsce, jak i za granicą, jako można powiedzieć, najlepszy uczeń Michaiła Gorbaczowa, który przecież dokładnie w tym czasie opiewał pierestrojkę w Związku Sowieckim. Wojciech Jaruzelski był przedstawicielem stanného prawa a podarilo sa mu síce poraziť Solidaritu, ale nepodarilo sa mu poraziť spoločnosť. Začal, čo v roku 1981 začínal svoju politickú kariéru ako generál s veľmi tvrdými, surovými názormi, tak v 88. seba v Poľsku, ale aj v zahraničí prezentoval ako najlepší žiak Gorbačova, ktorý už v tom čase tlačil ideu perestrojky. I jeżeli, myślę, że jeszcze jedno zdanie trzeba powiedzieć na temat Wojciecha Jaruzelskiego. Tutaj traktuję go jako pewien symbol całego polskiego aparatu władzy. On był bardzo słaby politycznie. On był uważany za człowieka, który... Znaczy, jego siła polegała na tym, że wprowadził stan wojenny, ale mijał czas. Kiedy było już 7 lat po stanie wojennym, to jego... To takie poczucie, że jest człowiekiem silnym, było coraz bardziej nieprzekonujące. Mówiąc krótko, dla nowych pokoleń, dla młodych ludzi, właśnie, bo ten aspekt pokoleniowy tu jest bardzo ważny, dla młodych ludzi Wojciech Jaruzelski był już panem nie w mundurze, a w garniturze łysawym, nieciekawym i już zmęczonym władzą. Vojtecha Jaruzelského vnímam ako symbol komunistického aparátu, ale treba povedať, že on bol v podstate politicky pomerne slabý, pretože
ako plynul čas, tak tá jeho sila stále slabla. Jeho sila spočívala len v tom, že zaviedol stanné právo. Ale už po 7 rokoch tento jeho silný obraz silného človeka nebol taký presvedčivý, predovšetkým pre mladých ľudí, mladú generáciu, pretože ten generačný rozdiel tu zohrával tiež veľmi veľkú úlohu. Takže pre mladých ľudí to už nebol človek v uniforme, ale človek v obleku, plešatý a nezaujímavý, ktorý stratil pozíciu. I tutaj dochodzimy do jednej, jak mi się wydaje, podstawowej różnicy, która była pomiędzy Polską a Czechosłowacją w roku 1988, zwłaszcza w kontekście naszej tu dzisiaj dyskusji o świeczkowej manifestacji. Kościół katolicki w Polsce nie tylko był, działał legalnie, nie tylko był religią, która skupiała 98% obywateli, przynajmniej formalnie, czy ogrom obywateli na pewno, przede wszystkim był bardzo ważną siłą polityczną i społeczną, bez której Wojciech Jaruzelski nie mógłby sprawować władzy. A tu sa dostávame k tomu podstatnému rozdielu medzi Polskom a Československom v roku 1988, najmä teda v kontexte sviečkovej manifestácie. Pretože, a tým je teda cirkev. Pretože cirkev v Polsku v tom čase bola jednak legálnou organizáciou a združovala okolo 98% občanov, veľkú masu ľudí. Bola to veľká politická sila, aj spoločenská sila, bez ktorej Vojtech Jaruzelský bol v podstate bezmocný. I to oczywiście brzmi paradoksalnie, ponieważ z jednej strony mamy hierarchów kościoła, tutaj na zdjęciu prymasa Polski kardynała Józefa Glempa, którego uważano za człowieka uległego wobec Jaruzelskiego. Wielu było również biskupów, którzy chcieli zająć się przede wszystkim pracą ewangelizacyjną i nie bardzo interesowali się polityką, czy też stronili od polityki. Ale był też oczywiście taki krąg ludzi Kościoła, jak na przykład arcybiskup Ignacy Tokarczuk, którzy byli radykalnie antykomunistyczni. Więc nie można powiedzieć, że Kościół to była jedna siła, że inaczej, to była jedna siła, ale poglądy polityczne, czy też pewne postawy wobec władzy, wobec komunistów, były w Kościele różne. Môže to znieť ako paradox, pretože na jednej strane máme istú hierarchiu v cirkvi. Napríklad na fotografii vidíme prímasa kardinála Józefa Glemba, ktorý bol v podstate prívržencom Vojtecha Jaruzelského. Ale na druhej strane bolo množstvo biskupov, ktorí sa nechceli politicky angažovať, chceli jednoducho len šíriť evangelium a nezaujímali sa o politiku. A potom na druhej strane bol veľký okruh duchovných, napríklad predstaviteľom bol kardinál Tokarčuk, ktorí boli radikálne proti komunizmu. To znamená, že na jednej strane môžeme hovoriť o tom, že cirkev predstavovala jednu silu, ale v rámci tej sily bolo viacero názorov. W związku z czym, kiedy mówimy o Kościele, myślę, że trzeba nazwać Kościół katolicki w Polsce wielkim mediatorem pomiędzy władzą a społeczeństwem. I bez tego mediatora komuniści nie mogliby skutecznie sprawować władzy. To mi się wydaje szalenie istotne. No i oczywiście niezwykle istotne jest to, że papieżem w owym czasie był Karol Wojtyła, Jan Paweł II. I to oczywiście potęgowało jeszcze tak znaczenie polityczne, jak i moralne Kościoła w Polsce. Preto by som katolickú cirkev v Polsku nazval akýmsi mediátorom medzi hlavnými predstaviteľmi moci a polskou spoločnosťou, bez ktorej by v podstate komunisti nemohli v Polsku vôbec vládnuť. A k tomu teda treba dodať, že je veľmi dôležité, že práve v tom čase bol pápežom Poliak Karol Wojtyła, teda Jan Pápež II., a on v podstate predstavoval veľkú morálnu podporu. No i teraz čas zająć się opozycją, bo o opozycji powinniśmy tutaj powiedzieć na pewno znacznie więcej. Powiedziałem na samym początku, że taka aktywność podziemna, polityczna
to było coś w końcu lat 80. w Polsce mocno rozpowszechnionego. I tak rzeczywiście było. Jednocześnie jednak polskie podziemie było mocno podzielone. Tutaj na zdjęciu mamy akurat Lecha Wałęsę, który do dzisiaj słusznie może uchodzić za pewien symbol podziemia, ale on nie był jeden. Teraz by som povedal niečo o opozícii, o ktorej by sme mali asi hovoriť viac. Spomenul som na začiatku, že poľské podzemie bolo už koncom 80. rokov veľmi silné, ale tiež treba povedať, že nebolo jednoliaté a delilo sa na viacero táborov. Na obrázku vidíme Lecha Wałęsu, ktorého môžeme určite považovať za symbol tohto podzemia. Więc symbol, owszem, ale trzeba pamiętać o tym, o czym już była mowa wcześniej i o czym też pan Jakub czyni był łaskaw mówić, o zmianie pokoleniowej. Dla wielu młodych ludzi, którym się komunizm nie podobał, bo komunizm oznaczał szarość, bo komunizm oznaczał nieefektywne rządzenie, bo komunizm oznaczał kompletny brak perspektyw, Wałęsa był, no dla niektórych był w dalszym ciągu faktycznym liderem, a dla innych był tylko symbolem, bez którego mogliby sobie poradzić. Jednym słowem, ta opozycja była szalenie zróżnicowana, ale Lech Wałęsa w dalszym ciągu był tym symbolem i to było szalenie ważne. Čiže áno, Lech Wałęsa bol symbolom, ale na druhej strane, tak ako už povedal pán Jakubčín, nastala tu istá generačná výmena. To znamená, že prišla mladá generácia, ktorá odmietala komunizmus, pretože pre nich predstavovalo nejaký šedý život, neefektívny spôsob vládnutia alebo život bez perspektívy. Takže pre nich na jednej strane mohol byť Lech Wałęsa symbolom, ale na druhej strane mohol byť aj lídrom a tieto názory sa rôznili. I kiedy mówimy o opozycji, jedną może grupę opozycji chciałbym wyróżnić w pewien szczególny sposób. Chodzi mi o taką opozycję bardzo radykalnie antykomunistyczną. To były takie ugrupowania jak Konfederacja Polski Niepodległej na przykład, czy Solidarność Walcząca, których liderzy radykalnie stawiali na taką ideową, polityczną konfrontację z reżimem Jaruzelskiego. Ta radykalna opozycja wskazywała na to, że reżim komunistyczny w Polsce jest już na tyle słaby, że trzeba z nim radykalnie walczyć, a nie w jakikolwiek sposób próbować się dogadywać. A spomedzi tych skupin by som chcel spomenúť przede wszystkim radykalną opozycję, czyli skupinu, która radykalnie sa vyhraňovala voči komunizmu. Boli tu viaceré organizácie, napríklad Konfederácia nezávislého Polska alebo ďalšia organizácia bojujúca Solidarita, ktorí sa chceli aktívne konfrontovať s režimom Vojtecha Jaruzelského. Tvrdili, že tento režim len dožíva, že je slabý a že treba proti nemu aktivne bojovať a určite nepristupovať na žiadne kompromisy alebo dohody. I proszę państwa, jeżeli ja o nich tutaj mówię, to nie dlatego, żeby te organizacje były tak bardzo wpływowe, ale pokazują pewną różnicę w myśleniu. To znaczy ten radykalizm w polskim myśleniu politycznym w ogóle był obecny. To znaczy można było powiedzieć w Polsce wśród polskiej opozycji, że czymś realnym jest to, żeby komunizm obalić. O tym mówiło niewielu, ale o tym w ogóle mówiono. I to wydaje mi się szalenie istotne. Na tym zdjęciu zresztą, które tutaj, czy rysunku, który państwo macie, który jest za mną, jest Leszek Moczulski, czy też rekonstrukcja zdjęcia Leszka Moczulskiego i George'a Busha, ówcześnie wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. Zobaczcie państwo, to jest rekonstrukcja zdjęcia z roku 87. Moczulski, lider Konfederacji Polski Niepodległej, spotyka się oficjalnie w Waszyngtonie z wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. To jest coś nie do pomyślenia.
Nehovorím o týchto radikálnych skupinách preto, že mali nejaký obrovský vplyv na beh udalostí, ale o tom, ale preto, aby som poukázal na tú rôznorodosť v myslení v Poľsku. Pretože naozaj je veľmi dôležité povedať, že takýto radikalizmus tu existoval, a že bolo možné vôbec vysloviť myšlienku, že sa dá poraziť komunizmus, alebo že to chceme spraviť. Čiže už len to, že sa o tom hovorilo, je nesmierne dôležité. Za mnou vidíte fotografiu, na ktorej je Leszek Močulský, ktorý bol predstaviteľom Konfederácie nezávislého Poľska a stretol sa v roku 1987 s Georgeom Bushom, ktorý bol v tom čase viceprezidentom USA. Takže už len to, že také stretnutie sa konalo, je v podstate nepredstaviteľné. I oczywiście o opozycji mógłbym mówić dłużej, powinienem mówić więcej, powinienem wskazać, że opozycja miała duże wpływy wśród robotników, że opozycja była oczywiście wpływowa również wśród elit dużych miast, czasem troszeczkę mniejszych miast również. Ona była zróżnicowana względem postaw, względem krytycyzmu wobec komunizmu i to jest jasne. Tym niemniej... No, wydaje mi się, że ten radykalizm, o którym tutaj powiedziałem, jest szalenie istotny. Przejdźmy w każdym razie od spraw stricte politycznych i od takiego opisu sytuacji ogólnej w 1988 roku już nieco bardziej do tego, i w jaki sposób polskie społeczeństwo mogło zareagować na sytuację, na to, co się wydarzyło w Bratysławie w marcu 1988 roku. Samozrejme, mohol by som ešte o tej opozícii povedať viac. Napríklad to, že mala veľmi veľký vplyv na robotníkov, alebo že mala pomerne veľký vplyv na elity väčších, ale niekoľkých menších miest. A že aj v rámci tejto radikálnej opozície existovali rôzne názory, že boli rôzne kritické názory. Ale chcel by som teraz prejsť od striktne politického opisu, všeobecného opisu politickej situácie v Poľsku k tomu, ako mohla poľská spoločnosť reagovať na marcové udalosti v Bratislave. Zvrťte państwo uwagę na to, že przecież normálne, czy zwykli ľudia polityką žijú tylko o tyle, o ile mają na to czas. A w Polsce w 1988 roku panował gigantyczny kryzys gospodarczy, przyspieszony jeszcze ogromnymi podwyżkami cen z lutego 1988 roku. I tym przede wszystkim Polacy, polscy robotnicy, polscy nauczyciele, polscy naukowcy, nawet milicjanci, żyli przede wszystkim wiosną 1988 roku. Chcel by som poukázať na to, že obyčajní ľudia sa zaujímajú o politiku len toľko, koľko im to umožňuje ich vlastný voľný čas. A treba si uvedomiť, že v Poľsku v roku 1988 panovala hlboká hospodárska kríza, a to najmä od februára, kedy sa veľmi zvýšili ceny. To znamená, že robotníci, učitelia, vedci, ale aj polícia sa venovala práve tejto hospodárskej kríze. I kryzys gospodarczy to jedno, a jeszcze jedną rzeczą szalenie istotną jest ogólna sytuacja międzynarodowa w tym okresie. Bo jeżeli Polacy mieli jakiekolwiek w ogóle informacje na temat tego, co się dzieje w Czechosłowacji, no to one zawsze były konfrontowane z tym, co się dzieje w Rumunii, na Węgrzech przede wszystkim, w Związku Sowieckim, i w tym kontekście mogły docierać do Polaków jakieś informacje. I też jest ważne, jakimi kanałami one mogły docierać, bo przecież znów, tak jak powiedział mój przedmówca, nie było absolutnie możliwe, aby o świeczkowej manifestacji w Bratysławie napisała Trybuna Ludu, czy jakakolwiek gazeta oficjalnie w komunistycznej Polsce się ukazująca. Čiže hospodárska kríza to je jeden faktor a tým druhým je medzinárodná situácia.
Pretože je dôležité si uvedomiť, akým spôsobom sa Poliaci mohli dozvedať o udalostiach v Československu. A je samozrejme, že ich porovnávali so medzinárodnou situáciou, teda s tým, čo sa deje predovšetkým v Maďarsku, v Rumunsku alebo v Sovietskom zväze. A dôležité je tiež to, akým spôsobom sa k ním tieto informácie dostávali, pretože samozrejme o nich nepísali celopoľské oficiálne komunistické noviny, akým bola napríklad Tribúna ľudu. Więc proszę Państwa, jeżeli w marcu 1988 roku do Polaków docierały jakiekolwiek informacje na temat tego, co się dzieje na świecie czy w bloku komunistycznym, to było to przede wszystkim informacje ze Związku Sowieckiego z Nagornego Karabachu, gdzie narastał ogromny konflikt ormiańsko-azerski i to było coś szalenie istotnego, bo w tym, że nacjonalizmy rozsadzały od środka Związek Sowiecki, upatrywano nadziei na upadek komunizmu w ogóle. I to była jedna duża rzecz. A drugą bardzo rzeczą w Polsce śledzoną, zwłaszcza wśród tych, którzy słuchali Radia Wolna Europa, czy mieli dostęp do drugoobiegowej prasy, był rozwój opozycji na Węgrzech, bo ona była masowa. Stosunkowo. Takže ak sa v marci 1988 dostávali do Polska informácie zo sveta, tak to boli predovšetkým informácie z komunistického bloku. A najdôležitejšie z pohľadu Poliakov boli dve udalosti. A to bola vojna o Náhorný Karabach. To bol veľmi dôležitý konflikt, ktorý v podstate dával nádej, že ten nacionalizmus môže spôsobiť odtrhnutie od Sovietskeho zväzu a tým pádom aj jeho rozpad. A druhým kanálom bola Slobodná Európa alebo akékoľvek iné podzemné médium. A cez tieto kanály sa hovorilo potom najmä o situácii v Maďarsku, o opozícii v Maďarsku, ktorá konala masovo. I teraz proszę państwa tak. Kiedy się zajrzy do polskiej prasy drugoobiegowej, to informacja na temat świeczkowej manifestacji z 25 marca, o której pan Jakubczyn tak ładnie opowiedział, to była pierwsza od jesieni 87 roku większa informacja na temat tego, co politycznie w ogóle dzieje się w Czechosłowacji, a na pewno na Słowacji. I no, to może niech pani to powie na razie. Ak sa pozrieme na médiá druhého obehu a na to, ako bolo informované o sviečkovej manifestácii, o ktorej pán Jakubčík veľmi dobre hovoril, tak v podstate správa o tejto manifestácii bola prvou správou od jesene roku 1981, prvou správou o Československu, respektíve Slovensku, ktorá sa dostala do Polska. Podkreślam, że mówimy o prasie drugoobiegowej. Długo by o niej mówić. Wystarczy, myślę, w tym momencie powiedzieć tyle, że to było przede wszystkim medium dla elit w dużych miastach, dla ludzi, którzy mieli dostęp do sieci kolportażu. Nie było to takie oczywiste, ale było to symboliczne, było to ważne, ponieważ i tu przykład, za mną jest, za moimi plecami jest zdjęcie winiety tygodnika Mazowsze z kwietnia 88 roku i mamy tam dokładnie trzy najważniejsze, takie kluczowe tematy, którymi polskie elity opozycyjne wówczas żyły. Jednym jest rocznica powstania w getcie warszawskim, drugim jest konflikt w Nagorno-Karabachu, i trzecim jest świeczkowa manifestacja w Bratysławie. Treba povedať, že to boli média len druhého obehu, teda nie tie legálne. A treba tiež povedať, že ich čítali predovšetkým elity vo väčších mestách, respektíve ľudia, ktorí mali k ním tento obmedzený prístup. Ich úloha bola
teda viac menej symbolická, ale napriek tomu veľmi významná. A keď sa pozrieme teraz na titulnú stránku týždenníka Ty godník ma zo vše z apríla 1988, tak vidíme, že sú tam tri kľúčové témy. Prvou z nich bol výročie povstania vo Varšavskom gete. Druhou témou bola práve otázka Náhorného Karabachu. A tá tretia bola sviečková manifestácia v Bratislave. Jest faktem i też bardzo ciekawą rzeczą, skąd do Polski w ogóle docierały informacje na ten temat. To jest trochę tak, znowu jak powiedział mój przedmówca, że albo można było te informacje w Polsce dostać za pomocą opozycjonistów czechosłowackich, słowackich czy czeskich, albo, i to bardzo często, dzięki prasie austriackiej, prasie wiedeńskiej przede wszystkim, Wiener Zeitung na przykład. To stamtąd, kiedy przeczytać tą informację, która jest w tygodniku Mazowsze, ona nie jest duża, ale ona pochodzi prawdopodobnie właśnie głównie z prasy zachodniej, z prasy austriackiej. Zaujímavým faktom je, odkiaľ tieto informácie pochádzali, totiž buď to mohli byť informácie od česko-slovenskej opozície, alebo z rakúskej tlače, respektíve z viedenskej tlače, napríklad z Wiener Zeitung. A ten článok, ktorý som vám ukazoval, je síce nie je veľmi dlhý, ale prawdopodobnie pochodzi prawie z zachodniej tlacze, z Rakuska. A więc proszę Państwa, opozycja to jest mniej więcej taka reakcja. Jest manifestacja świeczkowa jedną z rzeczy ważnych, ale ona się pojawia, Słowacja się na tydzień, dwa tygodnie w tej prasie drugoobiegowej pojawia i znika. Dalej są inne rzeczy, jest rozwój wydarzeń na Węgrzech, jest rozwój wydarzeń w Związku Sowieckim. To jeżeli chodzi o opozycję. Čiže činnosť opozície je v podstate taká reakčná. Tá sviečková manifestácia v Bratislave bola jednou z viacerých dôležitých vecí, ktoré sa v tom čase odohrávali. Na týždeň alebo dva sa objavovala v médiách druhého obehu. Týždeň, dva, teda to Slovensko bolo prítomné, ale potom zmizlo a venovali sa už ďalším veciam, situácii v Maďarsku alebo teda v Sovietskom zväze. I teraz ešte chciałem povedieť na temat roli Kościoła i tego, v jaký sposób polský Kościół katolicki reagoval na wydarzenia v Czechosłowacji i również v szczególności na świeczkową manifestację. Polscy biskupi, ta elita elit, czyli polski episkopat, w tej sprawie nie zajął stanowiska. Natomiast poszczególni biskupi, na przykład w Opolu albo w Przemyślu, wysłali swoim pasterzom list pasterski, nawołując do wspólnej modlitwy za katolików Czechosłowacji, bo i Czech, i Słowacji. Teraz by som chcel povedať niečo o úlohe katolíckej cirkvi a jej reakcii na udalosti v Československu a na sviečkovú manifestáciu. Treba povedať, že biskupy, respektíve episkopát, nezaujal žiadne stanovisko a stanovisko v podstate zaujali len jednotlivci, napríklad biskupy v Opolu alebo v Přemýšli, ktorí vyzvali veriacich na modlitbu za veriacich na Slovensku. I to oczywiście nie jest dużo, ale pamiętajmy o tym, že polský kościół nie zabierał, na ogół nie zabierał głosów w ogóle na temat tego, co się działo poza granicami kraju. To była taka niepisana umowa z władzami komunistycznymi. Je toho, nie je to možno veľká reakcia, ale treba pripomenúť, že Polská cirkev sa vo všeobecnosti nevyjadrovala k zahraničným udalostiam. I można jeszcze dodać, że Polska Służba Bezpieczeństwa, z materiałów której korzystałem, przygotowując się do dzisiejszego wystąpienia, rzeczywiście była tym zaniepokojona. Znowu, nie jest to dużo, ale to jest pewien symbol pokazujący, że jeżeli tak można powiedzieć, jeżeli w ogóle ktoś w Polsce pokusił się o jakiś rodzaj solidarności z katolikami, czy też z szeroko pojętym ruchem opozycyjnym na Słowacji,
ale też i w Czechach, w całej Czechosłowacji, to był to właśnie, to byli to właśnie niektórzy pasterze polskiego kościoła katolickiego. Dodám len, že aj poľské bezpečnostné služby boli trochu znepokojené, takže aj to je možno, že drobná, ale tiež pomerne významná reakcia. A teda, ak sa niekto snažil solidarizovať s udalosťami na Slovensku, alebo teda v Československu, tak to boli predovšetkým jednotliví duchovní v Poľsku. I teraz, proszę Państwa, można by jeszcze dodać oczywiście o tym, że Polacy prawdopodobnie najszerzej informowani byli o tym, co się dzieje na Słowacji za pomocą czy Radio Wolna Europa, czy za pomocą Głosu Ameryki, o którym też już była mowa. I prawdopodobnie, ale nie jesteśmy w stanie tego zmierzyć, prawdopodobnie to, jeżeli w ogóle Polacy wiedzieli coś o tym, co działo się w Bratysławie w marcu 1988 roku, to z anten radiowych. Ak Poliaci vedeli o tom, čo sa dialo v Bratislave v marci roku 1988, tak to bolo pravdepodobne z rádiových vln, teda už zo spomínanej Slobodnej Európy alebo Hlasu Ameriky. I teraz, proszę Państwa, długi epilog tego, co mam do powiedzenia, już będę kończył. Otóż marzec 1988 roku to jest taki moment w historii Polski, w którym polskie społeczeństwo jest pogrążone w głębokim marazmie. I pod wpływem różnych impulsów zewnętrznych i wewnętrznych coś się zaczyna zmieniać. I w kwietniu 1988 roku dochodzi do pierwszej dużej fali strajków, pierwszej tak dużej od czasu wprowadzenia stanu wojennego. Budeme taký epilóg k tomu, čo som chcel povedať, taký trošku dlhší, ale potom už naozaj skončím. Takže pokiaľ ide o situáciu v Poľsku, v marci 1988 sa spoločnosť nachádza v hlbokom marazme, vo veľkej kríze, ale ako reakcia na rôzne vonkajšie aj vnútorné vplyvy sa dochádza k zmene. A v apríli 88. roku dochádza k prvej obrovskej vlne štrajkov od 81. I te strajki same w sobie jeszcze niczego nie zmieniają. Dochodzi do nich w legendarnej Stoczni Gdańskiej w Gdańsku. Dochodzi do nich między innymi w Hucie imienia Lenina w Krakowie. Potężne zakłady. Te drugie zostają opanowane przez milicję. Strajk zostaje stłumiony. Generalnie strajki kończą się w połowie maja niczym szczególnym. Poza tym, że władze komunistyczne wiedzą, że coś się zmieniło. Że polskie społeczeństwo, które do tej pory było pogrążone w głębokim marazmie, nie chciało niczego zmieniać, nie było gotowe na jakiekolwiek zmiany, zbuntowało się. Przede wszystkim prawdopodobnie zadecydowały tutaj powodem, dla którego te strajki doszły do skutku, była fatalna sytuacja gospodarcza. Tie štrajky v podstate ešte sami o sebe neznamenali žiadnu zmenu. Oni vypukli v rôznych miestach, napríklad v Gdansku v Lodenici, tak ako aj predtým, alebo vo veľkom hutníckom závode Leninova huta v Krakove. A vo všeobecnosti tie štrajky boli potlačené a môžeme povedať, že v polovici mája sa nestalo takmer nič. Ale môžeme povedať, že minimálne tá moc v Poľsku už tušila, že niečo sa deje a že spoločnosť, ktorá sa predtým nachádzala v tom hlbokom marazme a nechcela nič meniť, sa zrazu búri niečo a niečo zmeniť chce. A tým dôvodom pravdepodobne bola práve tá strašná hospodárska situácia. I proszę Państwa, dzieje się kilka rzeczy w lecie 88. Myślę, że dwie są najważniejsze. Po pierwsze, komuniści starają się na gwałt w jakiś sposób zmienić tą sytuację gospodarczą. Polski rząd dostaje specjalne pełnomocnictwa do reformy gospodarki. Takie, których do tej pory nikt jeszcze nie miał. A więc rząd chce zmieniać gospodarkę. No to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka. W lecie 88. roku polskie społeczeństwo i też zwłaszcza polska opozycja, dochodzi do takiego punktu, w którym orientuje się,
że być może możliwe będzie powrót do Solidarności, w jakimś sensie, że możliwe będzie odtworzenie tej Solidarności z roku 81. V lete 1988 sa stanú vlastne dve veci. Poprvé, keďže komunisti si uvedomili, že naozaj treba niečo zmeniť, tak sa snažili výrazne ovplyvniť a zreformovať hospodársku situáciu a poľská vláda dostala splnomocnenie na veľké hospodárske reformy. A druhá vec sa diala v poľskej spoločnosti, predovšetkým v kruhoch poľskej opozície, ktorá si náhle uvedomila, že je tu istá možnosť vrátiť sa k solidarite, respektíve znovu vystavať solidaritu. I musíte państwo to zrozumieť, že jeżeli z perspektywy Polski i z perspektywy polskiej tradycji historycznej manifestacja w Bratysławie jest czymś stosunkowo drobnym, to w znacznej mierze dlatego, że Polska w 88 roku przeżyła dwie duże fale strajkowe. Strajkowało kilkadziesiąt tysięcy ludzi w całym kraju i w sierpniu 88 roku doszło do drugiej fali strajków i w konsekwencji tej drugiej fali strajków władza komunistyczna w Polsce, jako pierwsza w całym bloku, zdecydowała się, żeby podjąć z opozycją negocjacje. Treba si uvedomiť, že ak teraz vnímame z pohľadu poľskej tradície alebo z poľskej histórie to, že manifestácia v Bratislave bola pomerne malou záležitosťou, tak je to kvôli tomu, že v 88. sa v Poľsku udiali dve veľké vlny štrajkov, na ktorých sa zúčastnilo niekoľko 10 tisíc ľudí. Pretože v auguste nastala tá druhá vlna štrajkov a komunistická moc sa rozhodla ako prvá v Sovietskom zväze, že bude s opozíciou vyjednávať. I proszę państwa, właściwie tutaj tutaj w tym momencie zaczyna się zupełnie inna opowieść, bardzo ważna i bardzo poważna, dlatego ja jej nie będę ciągnął, ale w Polsce upadek komunizmu zaczyna się właśnie w 88 roku w ogromnym społecznym niezadowoleniu z jednej strony, a z drugiej strony w ogromnej słabości władzy komunistycznej. I jeżeli w Polsce w 89 roku doszło do obrad okrągłego stołu, z których zdjęcie jest za mną, to właśnie dlatego, że w 88 roku polskie społeczeństwo obudziło się z takiego politycznego i można powiedzieć moralnego marazmu. A właśnie potom sa už začína úplne iný príbeh, veľmi dôležitý, o ktorom by som teda nechcel úplne dopodrobne hovoriť, ale môžeme povedať, že pád komunizmu v Poľsku sa začal už v roku 1988. A to z dvoch dôvodov. Prvým bola obrovská nespokojnosť spoločnosti a druhým bola práve tá slabosť komunizmu. Takže ak vôbec došlo k rokovaniam za okrúhlym stolom v 89., tak to bolo len preto, že v roku 1988 sa poľská spoločnosť zobudila z akéhosi hlbokého politického, ale aj morálneho marazmu. I proszę państwa, to już ostatnie moje słowa, próba podsumowania. Myślę sobie, że fakt, iż w Polsce w 88 roku doszło do pewnego takiego powstania z marazmu, pewnego odrodzenia społecznego, to tutaj jest podobieństwo. To jest pełne podobieństwo. Okej, w Polsce opozycja była liczniejsza, ale procesy w Polsce i na Słowacji to są te same procesy. To są w tym znaczeniu, że jest to proces odchodzenia, przełamywania marazmu po wielu latach no takich beznadziei, takiej fatalnej władzy, takiego kompletnego braku perspektyw. W 88 roku to tak na Słowacji, jak i w Polsce się zmienia.
Jeszcze jedną rzecz bym miał powiedzieć. Už na záver len zhrniem, že faktom ostáva, že v Poľsku v 88. dochádza k takému prelomeniu toho marazmu, ako keby znovu zrodeniu spoločnosti, a to máme so Slovenskom určite podobné. Napriek tomu, že v Poľsku sa tých procesov možno zúčastnilo viac ľudí, alebo tá opozícia bola početnejšia, tak ten proces, ktorý sa naštartoval, bol v podstate úplne rovnaký, pretože v obidvoch spoločnostiach došlo k akémusi zobudeniu z toho marazmu alebo odmietnutiu života bez perspektívy. To znamená, že zmena sa začala aj v Poľsku, aj na Slovensku práve v 88. I proszę państwa, jakby na to nie patrzeć, czasem w Polsce mówimy, że ten 88 rok to jest symbol zmiany, początek właśnie takiej Polski niepodległej, prawdziwej, suwerennej, ponieważ Polacy przeciwko złej, niedobrej, nieuznawanej władzy się wspólnie zbuntowali. I to na pewno mamy wspólne, bo tak samo można interpretować to, co się wydarzyło w Bratysławie w marcu 88 roku. I jednocześnie muszę państwu powiedzieć, że im dłużej badam rok 88, tym bardziej myślę, że wtedy się zdarzyło dużo więcej i dużo szybciej niż nam się wszystkim w ogóle wydaje. Także bardzo dziękuję, że mogłem na ten temat dzisiaj mówić. Przepraszam, że tak długo. A v Poľsku považujeme 88. rok za symbol zmeny, za začiatok nezávislého a suverénneho Poľska, keď sa Poľsko vzoprelo proti tej zlej nenávidenej moci. A myslím si, že v Bratislave v marci 1988 sa stalo presne to isté. Čím viac sa zaoberám a skúmam ten 88. rok, tým viac chápem, že sa tam udialo oveľa viac vecí a oveľa rýchlejšie, ako sme sa doteraz domnievali. Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem, že som tu mohol pred vami vystúpiť. Ďakujem aj ja pánovi Přeperskému a už môžeme prejsť k diskusii. Na začiatok zo pár technických poznámok ešte, prosím vás, keď prihlásite sa o slovo, najprv keby ste sa predstavili a otázka, ktorú budete klásť našim hosťom, aby netrvala dlhšie než jednu minútu, aby sa dostalo naozaj na všetkých. Ďakujem, prosím, môžete sa hlásiť. Áno, prosím. Ja som Stanislav Labiak, Ústav pamäti národa, teda z inštitúcie, kde tu robím skoro od začiatku. A som spolupracoval s kardinálom Korcom. Obaja autori tu povedali tie súvislosti, tie medzinárodné. A toto je dôležité si uvedomovať, že pri tých príčinách a súvislostiach jednotlivých udalostí to niekedy vidíme dodatočne, do jakej mozaiky to zapadá. A myslím, že toto je veľmi dôležité si pripomínať po rokoch, lebo tam zbadáme akoby prorocký význam tých udalostí, ktoré potom uchopí tá mladá generácia novým štýlom. Takže potom by som poprosil odpovedať oboch autorov, že ako sa tie... Myslím, na Slovensku dosť málo sa s tým vyrovnávame, že príčiny a súvislosti rôznych dejinných udalostí, lebo dejiny sa dajú chápať tak, že to je len akoby popisovanie udalostí, ako sa stali, ale novšie chápanie dejiny je také filozofia dejin. Ale pri tej príležitosti, keď som hovoril o kardinálovi Korcovi, aby som ešte to potom otázky, ale chcel by som pripomenúť, lebo on nám vždycky hovoril, že keď budeme hovoriť o Bratislavskom Veľkom piatku, aby sme pripomenuli publikáciu Bratislavský Veľký piatok, čo je tá publikácia, ktorú zostavil kardinál Korec so spolupracovníkmi. Ja som tiež na nej pracoval. A to bola veľká udalosť tiež preto, lebo ona bola vydaná do 3 mesiacov
knižne v Rakúsku prenesená cez Maďarsko a študenti ju roznesli na celé Slovensko už cez prázdniny v 88. A to bol šok pre komunistov a štátnu bezpečnosť. Po páde komunizmu potom vyšlo vo viacerých vydaniach. Ďakujem. No, ja teda len krátko zareagujem. Skutočne s odstupom času sa dokážeme vidieť tie hĺbšie súvislosti, ktoré sú. Takisto to platí aj o tej sviečkovej manifestácii, že len postupne vlastne vidíme s odstupom dnes 30 rokov, čo ten nasledujúci vývoj priniesol a určite ešte, myslím si, že aj v nasledujúcich rokoch ten výskum, keď bude prebiehať, tak nám možno aj takých hĺbších súvislostí pomôže osvetliť, ako tá situácia v spoločnosti bola ovplyvnená aj tou sviečkovou manifestáciou aj v tých nasledujúcich mesiacoch potom. Ako to vlastne vplývalo aj na vedomie ľudí a ako sa to potom odrazilo do tých ďalších rokov, do roku 89. Čiže naozaj postupne to vnímame. Ja mogę długo odpowiadać, ale nie będę mówił długo. Wydaje mi się, że oczywiście, jak patrzymy na historię i w taki sposób, że rozumiemy historię jako porządkowanie pewnych faktów, to bardzo czasem trudno jest znaleźć takie proste sens następstwa. Ja na przykład nie wiem, bo nie badałem tego tak jak pan Jakubczyn, czy faktyczne znaczenie tej świeczkowej manifestacji na Słowacji było raczej symboliczne, czy miało coś bardzo wymiernego? Czy efekt był tylko symboliczny, czy był bardzo wymierny? No ale jest jeszcze drugi aspekt i ja tutaj po prostu odnośnie Słowacji się nie wypowiem. Odnośnie Polski i 88 roku i tego, jak te wydarzenia następowały tak, jak je opisałem, to jestem głęboko przekonany, że tamto następstwo jest nie tylko symboliczne, ale też faktyczne. I jeszcze jest trzecia rzecz. Wydaje mi się, że to jest ważne, jaką tradycję my sobie wybieramy. Pewnie można byłoby znaleźć w dziejach na przykład polskich końca lat 80. różne symboliczne momenty, w których zaczął upadać komunizm. Wydaje mi się ważne, że w Polsce wybieramy taki moment, w którym społeczeństwo, obywatele, wspólnota obywatelska buntuje się przeciwko tyranii. I to jest ważne i uważam, że historyk ma prawo do takiego wyboru moralnego i filozoficznego. To nie jest manipulacja. Zdá sa mi, že ak hovoríme o tom chronologickom opise faktov a ich usporiadávaní, že ak týmto spôsobom chápeme dejiny a históriu, tak je občas veľmi ťažké nájsť tú správnu postupnosť alebo chronológiu jednotlivých udalostí. A samozrejme, ja som sviečkovú manifestáciu neskúmal tak, ako pán Jakubčín, takže nemôžem sa vyjadriť k tomu, že tu na Slovensku, či mala ona skôr symbolický alebo aj skutočne nejaký reálny dopad na tú situáciu, ale viem, že v Poľsku v 88. Tie udalosti, ktoré sa stali, tak ako som ich opísal, malo nielen ten symbolický, ale aj reálny rozmer. A tretia vec, ktorú by som chcel zdôrazniť, že je veľmi dôležité, akú tradíciu interpretácie si vyberáme. Pretože v histórii Poľska koncom 80. rokov bolo určite niekoľko momentov, ktoré by sme mohli symbolicky považovať za začiatok pádu komunizmu. A pomerne významný fakt pre mňa je ten, že my si vyberáme udalosť, kedy sa spoločnosť a občania rozhodli vzbúriť proti tej komunistickej tyranii.
Ja si myslím, že to nie je nejaké, že historik má právo vybrať si tento moment a že to nie je nejaké prekrúcanie faktov. Prosím, ďalšia otázka. Áno, pani. Počkajte chvíľočku, mikrofón donesieme. Ja len veľmi krátko. Volám sa Katarína Banská, som pedagóg anglického jazyka. Chcela som sa opýtať, že či v tej sviečkovej manifestácii sa zúčastnili aj členovia iných denominácií, nielen katolíckej cirkvi. Bližšie k ústam. No, nielen katolíci, ale teda či aj evanjelici a iné denominácie. Áno. Ono, viete, nie všetci tí účastníci boli samozrejme nejakým spôsobom zachytení, ktorí tam sú, ale pokiaľ viem, tak bolo tam aj, neboli to len katolíci, boli tam aj ľudia, ktorí sa nedeklarovali priamo ako nejakí praktizujúci veriaci, ktorí jednoducho to vnímali, že je to tým, že tam bola aj požiadavka za občianske práva, dodržiavanie občianskych práv, vnímali to tiež ako akciu, ku ktorej môžu prispôjť svojou účasťou, pretože je to naozaj nie len nejaká požiadavka za tie obsadenie biskupských miest, alebo teda náboženské slobody, ale aj niečo, čo sa týka všetkých občanov v Československu. Nemáme dokumentovaných všetkých tých účastníkov, samozrejme, ale čo vieme, tak skutočne boli tam prítomní nielen katolíci, ale aj ľudia, ktorí sa nedeklarovali ako veriaci. A myslím si, vieme o niekoľkých, ktorí naozaj boli aj z iných denominácií, ale nie je to zachytené takým spôsobom teraz, že každý ten človek by bol, každý ten účastník by bol nejakým spôsobom sa vyznal, čomu verí, alebo teda v akej denominácii patrí. Ale všeobecne vie sa, že aj tí ľudia, čo postávali na chodníkoch, aj keď neboli veriaci, alebo neboli praktizujúci nejakí veriaci, tak prejavovali nesúhlas a protest voči tomu zásahu bezpečnostných orgánov. A teda bolo to vnímané tak, že naozaj naprieč spoločnosťou panovalo také odsúdenie voči tomu zásahu. A ako keby teda podpora za tú manifestáciu. Áno, prosím. Prepáčte, ja som není pripravený bol na tomto, ale ja som zažil prvú Poliaci si ešte v koncom 80. roku, ja som zažil Varšavu, viete. A ja som mám taký strašný politický hriech, viete, že vlastne ja som tam v galérii Remon, keď som bol stávaný ako výtvarník, robil vypuštenie Golemby na voľnosť. Čiže ja som potom bol stále vypočúvaný a ja som ten, čo som tam bol. Takže ja si vážim Polsko, bardzo dobre po polsky. Ja aj, boli tam aj naši nejakí, čo fotografovali, mám tie dokumenty. Ale potom, keď prišiel Jeruzelský a bolo hodne mŕtvych, tak vtedy sa priznám, že som sa stal trošku ako nadpolitickým, lebo to je vlastne môj hriech a malo to publikujem, ale Poliaci to publikujú, tak ja som ten, čo som začínal. Prísne to bolo veľmi, áno, to mi zakázali, že to nemôžem robiť. Som mal tri budapešťanské Wengerin Golembia, budapešťanské vysokoletky, ktoré letia do neviditeľna, viete. A bolo to zaujímavé, tak bolo tam v galerii Remont, tak vypuštenie Golemby na voľnosť. Hlavne Maďari mi gratulovali. No, od tej doby, keď som sa vracal, všetko ma vypočúvali. Od tej doby ma stále vypočúvali. Takže ja som sa trošku nie zo zbabelosti. Napríklad, keď boli sviečkové manifestácie, tak som bol u sobotistov vtedy. Viete, tie, ktorí tiež boli, neboli formálne. Tak to sa omlúvam, o co si vážim katolíckoho, hoci som evanjelik, tak práve teraz toto si vážim. Práve Polsko viac, ako trošku Maďarsko. Bol som s pánom Michnikom nedávno aj osobne. Tak, bardzo dobre, do zobačenia po polsky si vážim v tomto práve kresťanské Polsko, hoci som evanjelik, tak ja som politicky to robil a trošičku si myslím, že od tej doby som trošku nadpolitický. Nie, že by som bol zbabelý. No, ďakujeme. Prosím, kto sa ďalší hlási? Áno, tam za... Poďme. Tak
Košinár, rád by som nadviazal na dámu predo mnou. Aká bola spolupráca, respektíve, či bola vôbec nejaká spolupráca pri príprave bratislavskej manifestácie s kruhmi dizidentskými? Na Slovensku sme mali málo chartistov, ale veľká skupina bola však v Prahe, v Čechách. A či vôbec bol nejaký kontakt v tejto súvislosti a následne potom, ako hodnotili chartisti, najmä pražský, české kruhy, túto akciu bratislavskú. Ďakujem. Ďakujem. No, pokiaľ vieme, tak priamo na príprave tej manifestácie neparticipovali predstavitelia, ako by sme to nazvali, toho občianskeho disentu na Slovensku, hoci vnímali to teda ako akciu, ktorá je tým, že bola zameraná teda svojím spôsobom voči režimu a tým, že sa vyjadrovala všeobecne za dodržiavanie, teda ako som spomenal, občianskych práv, vnímali to ako akciu, ktorá je pozitívna a ktorá si zaslúži teda pozornosť obyvateľstva, aby sa na nej ľudia zúčastnili. Ale priamo na tej príprave to bola skutočne predovšetkým tie štruktúry skrytej cirkvi, ktoré pripravovali túto akciu. A ja, čo som možno pri tom, ako som hovoril, nezdôraznil, čo som chcel zdôrazniť a teraz som si to uvedomil, keď som hovoril o tých malých spoločenstvách, tak prečo to malo taký význam pri organizovaní tej potom sviečkovej manifestácie? Predovšetkým preto, že tie malé spoločenstva naprieč celým Slovenskom mali úžasnú, vlastne vytvárali úžasnú sieť, štruktúru, ktorá dokázala veľmi rýchlo zmobilizovať ľudí. A to, že sa tá manifestácia teda začala pripravovať pomerne neskoro, až teda v prvej polovici marca, na 25. marca, napriek teda tomu, že oficiálnymi prostriedkami sa nemohla tá informácia šíriť, tak veľké množstvo ľudí sa dokázalo zmobilizovať. No a čo sa týka teda tej otázky, ako na to reagovali kruhy, napríklad teda disidentské kruhy z Čiech, tak tiež, čo vieme, je, že následne vyjadrovali, odsúdili samotný teda zásah a vyjadrili podporu tej akcii ako takej. Ale tiež teda neparticipovali aktívne na príprave, ale vieme napríklad, že viacerí účastníci boli z Moravy alebo z Čiech, tí, ktorí prišli vlastne a ktorí chceli podporiť. Čiže tí, ktorí vedeli o tejto akcii, takí tí aktivisti, tak prišli teda až z tých českých krajín alebo teda z Moravy a svojou účasťou sa snažili taktiež podporiť tú akciu. Ďakujem. Ja sa volám Milan Galanda, ja som právnik. No, na jednu moju otázku čiastočne už pán Jakubčín odpovedal, a to bolo, že ako organizátori oslovovali účastníkov, aká bola komunikácia, lebo keďže nebol internet, čo si dneska mladá generácia nevie predstaviť, že čo teda boli tie nástroje, ktorými oslovovali osobný kontakt, telefón, lístky a podobne. Ale už to druhé, škoda, že nevidím tu Ferka Mikloška, lebo chcel som sa teraz spýtať, že prečo vlastne požiadali oficiálnym listom o možnosť urobiť legálnu demonstráciu, keď podľa mňa museli rátať na 99,9%, že rozhodnutie obvodného národného výboru bude negatívne. A či tým vlastne trošku neurobili strategickú chybu, lebo jasne teda povedali, že kto to organizuje, kde sa to bude konať, kedy sa to bude konať. Podotázka s tým súvisiaca, ste spomenuli, že okolo 140 ľudí bolo potom zadržaných, predvedených. Predpokladám ale, že viacej potom bolo aj v mieste svojho bydliska a inde riešených. Neviem, či priamo trestnoprávne, ale minimálne podľa priestupkového zákona pracovnoprávne. Viem, môj kamarát, kolega Ondro Štyrák zo Zazrivej tu bol a hrozilo mu vyhodenie zo zamestnania. Takže či aj toto je nejak už dosť preskúmané, zachytil som, že UPN požiadal generálnu prokuratúru o nejaký celý spisový obal a či títo ľudia teoreticky mohli požiadať nejakú rehabilitáciu, odškodnenie. A podotázka, ktorá sa týka zasa Poľska. My na Orave sme vedeli, že v Poľsku, nechcem povedať, že bola chudoba, ale boli prázdne obchody a tak ďalej. A teda, že to na Slovensku, ale vtedy panoval, alebo v Československu všeobecnejšie vtip, že keď nejaká vláda zdraží pivo, že asi padne. A v polovici 80. rokov sa jednak dvakrát zvyšovala cena piva, ale nielen piva, aj ďalších komodít. A po druhé, okrem známej 100 korunáčky zelenej, sa zjavili ďalšie bankovky, 500 korunáčka a tak ďalej, ktoré boli znakom inflácie a teda problémom v hospodárstve. Takže podľa aj toto bol tiež ďalší signál, ktorý naznačil, že nie, niečo nedobré je v tomto, nie len politicky, po stránke ľudských práv, ale aj hospodársky. No, ja teda keď krátko zareagujem k tým podnetom, ako sa šírili tie informácie, teda to, že som naznačil predovšetkým vďaka tej sieti, tých spoločenstiev, tej sieti vlastne skrytej cirkvi a skutočne oni si dokázali
tými osobnými kontaktmi a šírením možno aj tých samizdatových publika, takých časopisov, dať pomerne rýchlo vedieť o takýchto akciách. Ale čo zohralo veľmi dôležitú úlohu, to bolo, že o tom vlastne informovali práve tie rozhlasové stanice zo západnej Európy, alebo teda z tých západoeurópskych štátov. Predovšetkým teda Anton Hlinka sa veľmi angažoval pri ohlasovaní a taktiež aj teda Vatikánsky rozhlas pri ohlasovaní toho, že takáto manifestácia bude. Skutočne on to niekoľkokrát opakoval v tých týždňoch pred manifestáciou, kedy vyzýval ľudí, teda, aby sa zúčastnili. A to zohralo teda tiež pomerne veľkú úlohu v tom, že ľudia na Slovensku sa dozvedeli o príprave tejto manifestácie. K tej otázke, ktorú ste teda najkompetentnejší by bol odpovedať pán Mikloško, prečo vlastne informovali tým listom. Myslím, že oni tým jednoducho chceli naplniť to ustanovenie zákona, že takáto manifestácia, každá teda zhromaždenie občanov má byť riadne ohlásené a v tom zákone priamo ani nebolo, že by ten obvodný národný výbor mal nejakú teraz povinnosť alebo možnosť to zakázať, ale bolo tam stanovené, že má byť riadne ohlásené a môže sa uskutočniť, pokiaľ nebude vyslovene proti režimu zamerané. Čo oni teda vnímali tým spôsobom, že nie je to zamerané proti režimu a aby nemohlo im byť vlastne vyčítané, že je to nelegálne zhromaždenie, tak ho riadne ohlásili. Samozrejme, že predpokladali, že im ho nedovolia, ale jednoducho chceli si splniť to, čo ten zákon ukladal, tak vlastne tú povinnosť si splniť. To, že potom vlastne tie príslušné úrady rozhodli o tom, že nepovolujú, tak tam bolo práve využité taká nejaká hypotetická možnosť, že teda nedokážu zabezpečiť pokojný priebeh a vlastne bolo to, aj to zakázanie bolo viac menej sporné, nebolo to úplne právne jednoznačne teda obhájiteľné, že či vôbec ten obvodný národný výbor mal možnosť zakázať takúto manifestáciu. A vy ste tam mali ešte teda tretiu nejakú otázku, ktorú som teraz si niecelkom... Aha, áno. Vieme o tom, že ľudia, ktorí sa zúčastnili a ktorí vlastne boli zadokumentovaní príslušnými orgánmi bezpečnostnými, že sa zúčastnili tej manifestácie, mali potom problémy, bolo im hrozené, že budú vyhodení z práce, niektorí skutočne boli prepustení. A tí, ktorí boli s tými, s ktorými vlastne prebehli aj potom priamo súdne procesy, niektoré z tých procesov sa skončili teda, myslím, že jeden tam bol taký, že skončil podmienečným trestom a viaceré potom nakoniec boli vlastne tie konania zastavené, pretože prebehla tam amnestia na jeseň 1988, amnestia prezidenta republiky a viem, že v Čechách jeden účastník bol potom aj odsúdený, myslím, že na niekoľko mesiacov odňatia slobody. Jiří Fajmon to bol jediný vlastne účastník, ktorý bol za to aj odsúdený, ale myslím, že nakoniec tiež do toho výkonu trestu sa potom nedostal. Ale skutočne viacerí ľudia mali takéto problémy, ako ste aj vyspomenuli, teda buď vyhrážky, alebo priamo aj nejaké obmedzenia v práci, prepustenie, alebo potom preradenie na inú pozíciu. To bola realita jednoducho toho obdobia. Potom chvíľočku. Jeżeli chodzi o sytuację, o problem w ogóle szerszy taki, na ile sytuacja ekonomiczna w Polsce wpłynęła na to, że doszło do 88 i 9 roku w Polsce. Mówiąc krótko, czy to, że w Polsce sytuacja ekonomiczna była katastrofalna, czy to się przyczyniło do szybszego końca komunizmu? No wydaje się, że oczywiście tak. I myślę sobie, że te lata 80. urodziłem się wtedy, ale nic nie pamiętam. Dzięki Bogu. Otóż to był dziwny czas, bo mój ojciec w czasie studiów nigdzie nie mógł kupić piwa. Nie było o tym mowy. Po prostu go nie było w sklepach. I to pokolenie, które zrobiło strajki w 88 roku i w 89 przyczyniło się do tego, że nie chciało już rozmawiać z komuną, śmiechem, żartem, to było
takie pokolenie, które było wychowane bez piwa. I ono też chciało tego piwa wreszcie. To jest trochę śmieszne, a trochę poważne. Myślę, że to nie musimy ani przekładać, że to mu każdy rozumiał. Prosím, záverečné slovo, čas nám pokročil. Ešte, kto má, prosím, otázku? Áno, prosím, pána potom. Áno, prepáčte, chcel by som takú vážnu vec povedať. Viete, aj keď sme boli v rôznych cirkvách, ja som vtedy bol adventistou, dokonca si môžem povedať, že práve v tomto si viac vážim katolíkov, hoci som evanjelik, ale my sme sa poznali, viete, v tom, nechcem hovoriť teraz, jak sa niekto chváli, dissent, a to nebudem hovoriť o tom, ale viete čo, hlavné autorstvo tu je také, a preto by som toto musel povedať, Slovensko teraz nemá kvalitného návrh na kvalitného prezidenta. A autorstvo, toto zobrať Perovi Mikloškovi, toto bol jeho najväčšie politické autorstvo, nemal by konkurenta dneska, keby išiel ako prezidenta. Ja skutočne vám poviem, ponto ako evanjelik sa cítim ako trošku zaskočený, lebo naozaj katolická cirkev sa mala väčší disent, viete, a skutočne ja vám hovorím, že nemal by konkurenta aj morálneho, čiže je to autorstvo toto a autorstvo sa nesmie zabudnúť Ferka Mikloška. Ja mám 80 rokov a preto vám chcem povedať, ja tie detaily poznám. Áno, prosím, tam pán, záverečná otázka. Ďakujem. Som vám biskup penzista. Ja by som chcel povedať oponcom pánovi, že je správne, že požiadali o to národný výbor, keď vedeli, že to bude zatvorené, pretože Slovo národ o tom informovala. My sme to všetci vedeli potom. Viete to, že to je správne. Potom to, že či niekoho postihli, to bolo individuálne. Napríklad u nás z našej fakulty prírodovedeckej tam bola pani doktorka Otrubová, tej demonstrácii. Prepáčte, a postoji potom na to robili, lebo zavolali policajti, docet on Trášik, tedy stranický funkcionár, to je také miekajúci pozdok, že s ňou nepovolí. Dobro, individuálne. Ďakujeme. Čas nám pokročil, aj naši hostia sú už unavení. Skôr, než sa s nimi rozlúčime, by som vás rád upozornil na akciu, ktorú usporiada Ústav pamäti národa spolu s Univerzitou Komenského. Bude sa konať 26. marca, čiže v pondelok, a je to vernisáž o sviečkovej manifestácii, výstava. Tá sa uskutoční o 14:30 v priestoroch Univerzity Komenského na prízemí v budove na Šafárikovom námestí. Potom si môžete si zobrať letáčik, tu je to napísané. Takže záverom by som poďakoval našim milým hosťom, pánovi Přeperskému z Gdaňska, pánovi Jakubčinovi z Ústavu pamäti národa, aj vám, že ste prišli na dnešný diskusný večer, a pokiaľ ste tu prvýkrát a chceli by ste dostať pozvánky naše podujatia, vzadu máme prezenčku, keď dáte na seba kontakt, stačí mailová adresa, budeme vám tieto pozvánky posielať. Ďakujem a prajem vám príjemný zvyšok dňa.